Ráno priateľia, máme sobotu a ideme v rámci redakcie na prvú lokáciu, ako zvyčajne pešo. Vidíme, máme tu o 9. zápas basketbalistiek, najmladších U13. Dneska to bude derby zápas, ale nemôžem rozprávať derby, lebo to mám kvázi zakázané. Môžem hovoriť akurát tak, vzájomný zápas. Čaká nás dneska 4 podujatia. Jedno lepšie ako to druhé. No a všetko to začína tu v Rates Arene vo Zvolene. Skúsime. Je to vlastne novinka v rámci portálu. A uvidíme, ako to bude všetko prebiehať. Rates Arena je azda najlepšia športová hala vo Zvolene na všetky tieto veci, okolenie svetla, na videá, na fotografovanie, na všetko, je to parádna vec. Čiže ideme sa pozrieť ako na to a prejdeme. Už čo skoro sa dostaneme do fantastickej haly. Tak. Kne. Tak. A voilà. Hráčky sa nám rozcvičujú pekne pred zápasom. Máme ešte pár minút čas, okolo 20 minút do začiatku. Čo však je dôležité, môžeme sa tu zdržať maximálne 30 minút. Potom je dôležitý presun na sídlisko Západ, kde štartovať bude tradičný turnaj v karate, a to Karate Zvolen Cup. No a ideme na druhú lokáciu, to bolo zábavné. A ideme na druhú lokáciu, to znamená sídlisko Západ, kde začne o 11.00 Karate Zvolen Cup. Fantastický turnaj v karate, kedy v začiatku bude prebiehať kata a potom príde rad kumite. Tak a sme na druhej lokácii dneska. A to máme Karate Zvolen Cup, medzinárodnú súťaž karate. Ako vidno, je tu plno aut, zvyčajne sa konalo toto podujatie v sobotu, v nedeľu vlastne, v nedeľu po onom. A teraz sa koná prvýkrát po ústom dobe v sobotu. A je tu plno aut, ideme sa pozrieť dnu a uvidíme, ako to prebieha. Druhé miesto, Ema Adamen. Dobre. Na prvé miesto odmienila Mia Kuriková. Vyhlásenie výsledkov kategórie kata mladšie žiačky pokročilé. Tretie miesto Šarlota Ďurišová a Kamil. Viceprimátor mesta Zvolenu dozdáva medaile. Tretie dnešné podujatie bude tu na Dome kultúry Podborová, a to bude v podstate dva koncerty za sebou v podaní hudobno-tanečného štúdia vo Zvolene, kedy prvý bude taký bubenický a druhý bude skôr v rokovom duchu,
a v iných žánroch. Takže uvidíme. Zoberiem vás dnu a trošku si niečo pozrieme a potom uvidíme, čo ďalej. Takže máme lístok a môžeme teda ísť pekne. Uvidíme, čo nás čaká. Všetko je pripravené. Ideme na poslednú lokáciu dneska a to bude hokejový zápas žien, vlastne extraliga žien. Posledné dnešné podujatie je zápas žien, vlastne extraligy žien v hokeji, a to že HK Zvolen versus HK Michalovce. No a poďme sa na to pozrieť, uvidíme, ako to dopadne. Bude to veľmi vyrovnané asi, takže ideme pekne dnu. Museli sme ísť nakoniec spodkom, lebo kuchyňa je zavretá. No a čo naše? Ženy sa už rozkorčovávajú. No, uvidíme. Pekne. No, a pred zápasom pekne. Michalovce. Zápas začne bez toho, že by sa roboval, čiže bez úpravy ľadu. To sa stáva. A zvyčajne pri ženách to je zaujímavé. No ale dobre. OK. Uvidíme. Začal zápas. Držme teda Zvolenu. No. No, pekne, pekne. Len pekne. A prihlásime sa potom dnesku. Tak máme tu záver prvej tretiny. Stavy zatiaľ 1-1. Kedy prvý gól dali naše ženy. V zásade potom v rýchlom slede Michalovčanky. Takže po prvej tretine 1-1. No, takže na dneska je toho dosť. 4 podujatia, zo všetkých som vám priniesol nejaké informácie. O výsledku zápasu sa dozviete v titulkoch. A zajtra už o 8 musím byť v Hradec Aréne a začína ďalší deň. A začne prvé zápasy Ligy malého futbalu 40+. Takže zajtra ráno vlastne v prestrihu sa uvidíme na malom futbale pri Hradec Aréne. Pekné ráno, je nedeľa. 5.2. a deň nám začína o 7:30 ráno tu na Hradec Aréne, kde začína ďalšie kolo v malom futbale 40+. A v prvom zápase si to rozdá Zanzibar a Eurotým. Ideme sa pozrieť, ako to bude prebiehať. A ako zvyčajne vás zoberiem a uvidíme, čo ďalej. Tak ako som spomínal, tu v Hradec Aréne začína prvý zápas medzi Zanzibarom a Eurotým. Čo však je dôležité, chlapi sa už rozcvičujú, čo však je dôležité, že tento zápas môže rozhodnúť o všetkom. Takže začíname o chvíľku. Tak a ideme na to. Bude to boj, rozhodne to bude boj. Áno. Máme tu polčas a stav je 2-4. Vyhráva Eurotým. Je to až skutku zaujímavé. Uvidíme, čo na to odpovie Zanzibar, alebo ako, čo sa bude diať. Ale ešte isto, to nie je koniec. Takže ešte máme 25 minút. V druhej polovici sa to riadne rozbehlo, padlo aj veľa gólov, ale
Napokon Eurotým si udržal pekne víťazstvo 10-6 nad Zanzibarom. Fantastický zápas, hlavne v druhej polovici, paráda. Bude z celého tohto zápasu bude záznam, takže odkaz nájdete v popise videa, ale to bolo jednoducho excelentné a teraz môžeme odchádzať na druhú lokáciu. Takže odchádzame, ale nie na druhú lokáciu, ale domov, treba rýchlo prekonvertovať video, zostrihať toto, dať ho ne na YouTube a potom pekne sa ide na ženský hokej, kde prídu tentokrát Košičanky a bude to opäť výživné. Stavím sa tak, že zatiaľ prestrihu sa, vás prenesiem zase na zimný štadión. Takže zatiaľ. Predposledné dnešné podujatie bude zápas v ženskom hokeji, že taká je Zvolen versus Košice a dá sa očakávať, že to bude veľmi zaujímavé. Nuž, poďme sa na to teda pozrieť. Ženy sa rozkorčovávajú. Toto máme Košičanky. Na druhej strane máme oné, naše ženy. Tak, dneska pekne mašinka vytína. Takže budú mať pekný čistý lát, dievčence. Takže začíname chvíľku, pekné podanie rúk bude. A tak. A môžeme začať o chvíľku. Tak a ide sa na to. Pekné akcie z vojenských dievčat. No. Len pekne. No, dobre, uvidíme čo ďalej. Máme tu záver prvej tretiny. Zatiaľ paradoxne. Prehrávajú naše 0-1. Možno sa to zle hrá proti slabému súperovi, ale uvidím, ako to bude ďalej prebiehať. Aj včera to vyzeralo kadejako, napokon vyhrali naše 8-3. Tak v druhej tretine sa to začína lámať a v priebehu v podstate 3 minút inkasovali Košičanky až 2 góly. No ale nemôže byť viacej tu nám, musíme ísť teraz na rozprávku, divadlo Zelienka a ich sedliačka Darebáčka, aj tu ďalší gól, paráda. Takže už máme 3-1. Tak aj ide sa do mesta na poslednú lokáciu dneska, a to na rozprávku. Tam sa uvidíme a tam to všetko ukončíme. Posledné dnešné podujatie a celkovo posledné počas tohto týždňa sú tu na Starej Radnici, a to rozprávka podaní divadla Zelienka o sedliačke Darebáčke. No poďme sa na to pozrieť. Dobrý deň, prajem. Vítam vás na mieste Starej Radnice. Vidím tu veľmi veľa detských tvári a som tomu rád, pretože celá táto myšlienka divadielka na Starej Radnici vlastne vznikla kvôli tomu, aby sme vytiahli oči a pozornosť malého detského diváka, a vidím, že sa nám to podarilo. Samozrejme, sme veľmi radi, že v takomto hojnom počte ste vy, naše úžasné detičky, nahovorili svojich rodičov, aby ste si prišli pozrieť toto predstavenie, ktoré je začiatkom cyklu alebo série divadelných rozpráv, ktoré budeme tu na tomto mieste počas celého februára predstavovať, čiže čakajú nás 4 rozprávky z tohto cyklu. Dneska začíname rozprávkou Kto zakričí, ako rozprávku, nech sa páči. O sedliačke Darebáčke. O sedliačke Darebáčke, super. Paráda. A poznáme aj nejaké ďalšie rozprávky? Áno. Aké? Poznám o červenom čiapočke. O červenom čiapočke, o troch prasiatkách.
a tí možno, že budú tiež v našom repertoári, ale dneska tu teda bude, ako ste už vraveli, osadliačke Darebáčke a bude to jeden krásny príbeh, kde sedliačku naučíme pracovať, pretože lenivá sedliačka, to je to najhoršie. A tu sa nám hlási mladá dáma. Dobre, ale neprezradíme nikomu, dobre? Lebo všetci ostatní nevieme, tak aby nás to držalo v napätí až do konca. A potom vás chcem veľmi pekne poprosiť, aby som vás aj takto budúcu nedeľu tu videl a mohol uvítať. Želám vám príjemné predstavenie a nechajte sa unášať do vyššie rozprávok. Nech sa páči. Rozprávka o sedliačke Darebáčke v podaní divadla Zelienka ukončilo ono posledné podujatie nie len tu v nedeľu, ale počas víkendu. V úvode sa prihovoril viceprimátor Ľudovít Zdúč Šťastný. Takže takúto podobu malo tento víkend. Bolo to 7 podujatí, jedno lepšie ako druhé. A môžete si ho pozrieť v prestrihu na celom videu. Počas celej soboty a počas nedeľ. A uvidíme, ako ďalej budeme nahrávať tie ďalšie videá. Či bude o to záujem, alebo nebude.